A nikde v katechizme ani nikde v našej viere nie je napísané, že ideologické výhrady alebo ideologické spory majú nejakú väčšiu váhu ako hodnotové otázky. To nikde tam nie je napísané. A politické strany prichádzajú, odchádzajú, ideológie prichádzajú, odchádzajú, zanikajú, ale toto, o čom sa bavíme, ergo, ja to nazvem jednoduchšie, prirodzené ľudské práva, na ktorých je aj ten katechizmus postavený, to sú tzv. Práva dané od Boha napríklad, hej, tie tu pretrvávajú, tie sú večné, tie sú neodnateľné, hej, a s nimi sa rodíme, s nimi umierame. A KDH nepochopilo asi tento princíp, čo ja sa strašne hanbím, lebo naozaj sa verejne hlasím tomu, že som pomáhal tú stranu zakladať v decembri 89, ale nie takúto, nie oportunistickú. Toto není už kresťanská strana, toto je oportunistická strana. Lebo ja neviem, kto tam, tuším, ale nebudem to hovoriť nahlas, kto tam vlastne rozhoduje, evidentne to nie je Majerský, ale tak oportunistické správanie sa, jednoducho v hodnotových otázkach nemôžem robiť kompromis. A keď to navrhne Fico, ktorého nemusím mať rád, ktorého môžem dokonca neznášať, mohli sme sa predvčerom vyfackať za rohom, hej, ale toto sú veci, ktoré sa netýkajú vôbec Fica, len Fico ich prinesie, hej. Ale toto sú veci, kde ideme brániť naše prirodzené práva. Alebo teda práva dané Bohom, alebo zdravý rozum, alebo ja už neviem čo, hej. A ako nemôže sa postaviť proti tomu. Aký je dôvod? Nemôže dôvod prísť predsa, že niekto si robí na tom politickú kampaň. No nech si robí, však ako, ale tu predsa sa bavíme o niečom úplne, ale úplne inom. Hej?